Gruzínsku a podľa ruských zdrojov je pod kontrolou západných tajných služieb. Tento masový vrah a vojnový zločinec pomáha slovenskej opozícii zorganizovať prevrat na Slovensku. Tohto masového vraha obhajujú denník N, SME a ďalšie médiá. A teraz sa budú ako vždy vyhovárať, že to je vytrhnuté z kontextu a že však Mamulašvili je vojak, tak bojuje a podobné nezmysly. Ešte raz si pozrite video, na ktorom gruzínska legia surovo popravuje zraneného ruského vojaka. A položte si otázku. Je normálne, aby mali s takýmito vrahmi kontakty Šimečka či mimovládka Mier Ukrajine? Je normálne, aby takíto vrahovia dostávali peniaze od slovenských mimovládok? Je normálne, že takíto vrahovia pomáhajú organizovať protesty na Slovensku? Povedzte, čo príde ďalej? Zavolá Šimečka svojich krvilačných kamošov z Ukrajiny a začnú nás tu strieľať? Už chápete vážnosť situácie? Máme dočinenia s brutálnymi teroristami, ktorí sú spolčení so slovenskou opozíciou. Ústavné zriadenie na Slovensku je vo vážnom ohrození. Ešte má chuť to niekto zľahčovať?